V Levickom okrese žije takmer 110 tisíc ľudí, medzi nimi aj známe mená. K osobnostiam regiónu patrí klavirista, skladateľ a dokumentarista Miroslav Rác, ktorý sa v tvorbe venuje téme holokaustu. Svoje skladby odohral aj na mnohých pietných miestach v zahraničí. Najprv som prišiel do múzea Auschwitz-Birkenau, aby som to všetko videl, aby som to mal všetko pred očami, aby nezabudli generácie. Potom som prišiel domov ku klavíru a začal komponovať.